Dana Podradská, Lastovičia hmla. Každý príbeh o láske je starý, povedala tajomná žena pri ohnisku a prihodila 2 kúsky z naplaveného dreva do ohňa. Konáre zasičali a vzblkli. A vždy je to príbeh o zamilovaných? Ozval sa s tmy neznámy hlas. Vždy, povedala žena a začala rozprávať. Kedysi dávno sa v meste z červeného kameňa konal črepový súd. Bol to starý zvyk, odpozorovaný od Grékov. Ak 6 000 obyvateľov mesta napísalo na hlinený črep meno toho istého človeka, vykázali ho z mesta. Tento raz sa pri črepovom súde 6 000 krát zopakovalo meno dievčiny, ktorá sa volala Duša. Prečo práve jej? Opýtal sa hlas. Doteraz si to neviem vysvetliť. Vzdychla si tajomná žena. Duša nebola najkrajšia zo všetkých dievčat, ale vyžarovala zo seba svetlo. Žiarila ako lampa. Kde sa objavila, zanechávala po sebe lastovičiu hmlu. Lastovičiu hmlu? Neveriacky zopakovala hlas. Ako by tam bolo 1000 lastovičích krídel. A keď sa hmla rozplynula, ešte ako omamujúca vôňa zostávala na mieste, kde bola Duša. Všetci chceli vedieť, koho Duša tak veľmi miluje, že aj vietor pri nej zlatne a roznáša jej vôňu do každého domu. A ten, koho tak veľmi milovala, to vedel? Vyzvedal hlas. Nevedel to ani on. Bola to hádanka, ktorú nevedeli rozlúštiť. Rozhodli sa preto, že Duša musí odísť. Jedného dňa jej zaviazali oči, vyviedli ju za mesto, zhodili zo skaly a zasypali červenými črepmi. Nestalo sa jej nič? Stalo i nestalo. Telo sa jej dolámalo, ale ja som tam bola a zachránila som jej dušu. Ako? Ukryla som ju do bútľavého stromu, kde bude 1000, možno 2000 rokov. A nemohla by sa jej duša vrátiť späť do tela? Mohla, ale to by musel prísť ten pravý. Rozhostilo sa ticho. Tajomná žena prihodila na oheň ďalšie konáre z naplaveného dreva. Na chvíľu rozjasnila temnú noc. Vtedy sa z tmy vystrčila ruka. Tajomná žena vybrala z perlami ozdobeného vrecúška prsteň a nastukla jej ho na prsteník. Dala mi ho pre teba, povedala. Ty si ten pravý. Ruka sa stiahla späť. Tajomná žena sa znova odmlčala. Potom z vrecúška pooberala perly a hodila ich do ohňa. Konáre z naplaveného dreva sa premenili na ľadového hada. Tajomná žena naň dúchla a had vklzol do modrej trávy. Choď za ním, povedala. Zavedie ťa ku kamennej slze vo veľkosti človeka. Tam musíš urobiť to, čo ti povie srdce. Mládenec putoval za hadom niekoľko dní, kým prišiel ku kamennej slze vo veľkosti človeka. Tam had vklzol pod kameň a stratil sa. Mládenec klesol do trávy a čakal, kým sa mu prihovorí srdce. Keď sa ozvalo, prehovorilo hlasom dievčiny. Som tak blízko, že bližšie ani nemôžem byť. Kde si? V tebe. Mládencovi sa od šťastia zakrútila hlava. Čelom sa opral o kamennú slzu. Keď sa jej dotkol, uvidel, že je poskladaná z črepov. Zobral ten najvrchnejší a začal ho drobiť. Črep sa premenil na červený prach. Potom vzal ďalší a ďalší. Nemohla by si mi pomôcť? Spýtal sa dievčiny. Pomáham ti, ako sa len dá. Som v tvojich rukách. Spolu drobíme črepy a premieňame ich na prach, povedala Duša. A čo vidíš? Pod kamennou slzou je studnička. Keď prácu dokončíš, môžeš sa z nej napiť. Nemohla by si na chvíľu výjsť zo mňa? Nemôžem, som Duša. Potom sa dievčina odmlčala. Ale mládenec ju cítil. Nepracoval sám, pracovali dvaja. Kamenná slza sa zmenšovala. Keď mládenec rozdrobil posledný črep, uvidel studničku. Bola čistá ako nebeské oko.
Nie si smedná? Opýtal sa duše. Som, napíme sa. Napili sa spolu jednými ústami a vtedy mládenec riekol. Chcel by som, aby si žila nielen vo mne, ale aj pri mne. Ak to naozaj chceš, vyhoď ma zo seba ako holubicu. Mládenec z červeného prachu črepov uhnietol guľu a vyhodil ju vysoko nad hlavu. Vyhodil ju tak vysoko, že ju na chvíľu nebolo vidieť. Keď potom dopadla do studničky, milióny kvapiek, ktoré z nej vytrieskli, sa zmenili na perly. Duša, duša! Kričal mládenec od šťastia. Tu som, odpovedala mu dievčina a vystúpila zo svetlom zaliatého stromu. Keď zišla z malého briečka, objali sa a plakali ako deti. Vtedy sa na okamih pri ohybe kľukatej rieky objavila tajomná žena. Zamávala im a stratila sa v lastovičej hmle.